No, poprosil by som, ak môžem teda k tým veterným parkom, by som teraz tu kolega rozprával ohľadom toho, že ako to škodí Bratislave, to kúsok, čo sú turbíny v Rakúsku. Veľmi sa tu zabudla na výšku tých veterných turbín. To je niečo neporovnateľné. Ja som teraz sledoval reláciu s pánom Bielikom, kde ten odborník sa vyjadril, že my tu nejdeme stavať nejaké základne na Marse. Ak nejdeme stavať základne na Marse, tak ja sa teda pýtam vo svete, koľko je takýchto 250 metrov veľkých parkov, ktoré sú v takto husto zaľudnenej oblasti, ako je Slovensko. Pozor, nie púšte, nie moria, nie také pustiny. Zahustené oblasti, ako je Slovensko. Dobre, ešte jedna vec. Vy si myslíte, že tie večerné parky bude stavať vláda? Nie, ale však tu sa bavíme o legislatívne. Čiže chápeme, že to bude stavať nejaký investor. No však to je jasné. No, nejaký konkrétny, ktorý teda stavia večerné parky a teda bude mať záujem na tom, aby tie večerné parky postavil. Lenže vláda má vo svojich rukách legislatívu a môže ju upravovať. A vláda môže určiť, čo je prípustné a čo prípustné nie je. Ja tu verifikujem dookola jednu štúdiu v Dánsku na 2,4 milióna transakcií. Rozprávam ho na zastupiteľstvách, rozprávam ho všade. Nikto mi nikdy na ňu neodpovedal. Tá štúdia je publikovaná. Andersen Henner dokonca bola zverejnená v Európskom ekonomickom časopise. Táto štúdia hovorí, že v okruhu do 1 kilometra pokles nehnuteľnosti môže ísť až do 12% a v okruhu do 2 kilometrov môže ísť pokles až do 10%. Plus nezávisle od toho, ten shadow flicker, čiže ten efekt vrhania tieňov, keď je viac ako 20 hodín ročne, môže byť od 7 až do 10% pokles nehnuteľnosti. Čiže to máme v nepriaznivých prípadoch, to môže byť minus 20%. Vy ste sociálno-ekonomická vláda. A pokiaľ sa nemýlim, sociálno-ekonomická vláda má stáť za ľuďmi. A ja sa pýtam, ako ochránite majetok týchto ľudí? Keďže vy veľmi dobre viete, že väčšina Slovákov nemá svoje investície zainvestované na burze, niekde v akciách alebo v dlhopisoch. Väčšina Slovákov má svoje investície zainvestované v tehle, v domoch, ktorých bývajú. Sú zadlžení za 30 rokov, pracujú, denne, mesačne splácajú úvery. Tak sa pýtam, ako ich sociálno-demokratická vláda chráni. Prečo ste neurčili nejaký regulatív, aby ste ochránili túto podstatnú časť majetku Slovákov? To je na prvú časť tej otázky, že neexistujú na svete takéto veterné elektrárne v takejto výške, v takomto počte, takto blízko ľudských obydlí. Neexistujú. Normálne máme byť prvý na svete. Zase. Tak, pani Lašaková, by som vás poprosil o odpoveď, lebo ja som napríklad dával aj pripomienku k tým akceleračným zónam, kde som žiadal, aby bol vypracovaný nejaký mechanizmus odškodňovania. A vy rozprávate, že teraz hľadá sa tu nejaká cesta. Tak ja vám tú cestu poviem teraz. Keby mal investor poctivo preplácať nejaké potenciálne škody, ktoré ja netvrdím, že vzniknú takto, alebo presne, že tie percentá sú také, od toho sú odborníci, nech tie škody určia. Keby ich mali vyplácať týmto ľuďom, tak ja vám garantujem, že sa nenájde investor, ktorý by do toho išiel a mali by sme vybavené. Ja osobne si myslím, že to, čo som hovorila na začiatku, ak ten investor nevie garantovať 24/7 elektrickú energiu, tak do toho nepôjde.